Čo v prípade, že máme nájsť korene polinómu 3. stupňa alebo 4., 5. ľubovoľného vyššieho stupňa? Na to existuje veľmi efektívna metóda a umožňuje nám vyhodnotiť polinóm v danom bode a v prípade, že výsledkom bude 0, našli sme koreň. Predpokladajme, že možné korene tohoto polinómu sú celé čísla. Nebudeme sa trápiť so zlomkami. A potom bude platiť, že korene vždy delia tento tzv. Absolútny člen. Takže ktoré čísla delia -6 a mohli by byť tým pádom koreňmi tohoto polinómu? No je to plus alebo mínus jednotka, plus alebo mínus dvojka, plus alebo mínus trojka a plus alebo mínus 6. No a teraz prichádza na rad Hornerová schéma alebo metóda. Nakreslíme si tabuľku, kde si postupne prepíšeme koeficienty všetkých členov polinómu. Takže tu máme 1x na tretiu, minus 6x na druhú, 11x a minus 6. A v riadkoch tabuľky budeme postupne skúšať tieto možné korene. A to takto. Začneme napríklad minus jednotkou. Odpíšeme si prvý koeficient pri najvyššom člene. To je 1. A teraz náš výpočet bude vyzerať takto. 1 krát minus 1 je minus 1. A to pripočítame k ďalšiemu koeficientu. Takže minus 1 minus 6 je minus 7. Ďalej. Minus 7 krát minus 1 je 7. A to pripočítame k ďalšiemu koeficientu. 7 a 11 je 18. 18 krát minus 1 je minus 18. Pripočítame k ďalšiemu koeficientu. Minus 18 minus 6 je minus 24. Takže minus jednotka nie je koreňom tohoto polinómu, inak by sme na konci dostali 0. No a čo sme vlastne spravili? Dosadili sme minus jednotku za x do tohoto polinómu. Takže sme vlastne spravili minus 1 na tretiu, minus 6 krát minus 1 na druhú, plus 11 krát minus 1, minus 6. A to je minus 1 na tretiu je minus 1, minus 6 krát minus 1 na druhú 1, plus 11 krát minus 1 je minus 11 a minus 6. A to je minus 1 minus 6 je minus 7, minus 11 je minus 18, minus 6 je minus 24. Kroky, ktoré sme spravili tu, boli presne tie isté, iba s pomocou tejto tabuľky alebo schémy. Vyskúšajme si teraz vyhodnotiť jednotku. Opäť začneme tým, že prepíšeme koeficient pri najvyššom člene. A 1 krát 1 je 1. Pripočítame k ďalšiemu koeficientu. 1 minus 6 je minus 5. Minus 5 krát 1 je minus 5. Pripočítame k ďalšiemu koeficientu. Minus 5 a 11 je 6. A 6 krát 1 je 6. Pripočítame k ďalšiemu koeficientu. 6 a minus 6 je 0. Takže jednotka je koreňom tohoto polinómu, respektíve jeho nulovým bodom. Pri jeho dosadení 1 na tretiu, minus 6 krát 1 plus 11 krát 1 minus 6. Po sčítaní skutočne 0. No a tento polinóm teraz môžeme rozložiť na súčin koreňových činiteľov, tak ako napríklad kvadratický polinóm x na druhú plus 5x plus 6 môžeme rozložiť ako x plus 2 krát x plus 3 alebo v tvare súčinu koreňových činiteľov na x minus minus 2 krát x minus minus 3. Aj
tento polinóm môžeme teraz rozložiť na x minus 1, pretože jednotka je jeho koreň. A tieto tri čísla nám udávajú koeficienty ďalších členov. Čiže 1x na druhú minus 5x plus 6. Overte si spätným roznásobením, že dostanete tento polinóm. No a ako rozložiť tento polinóm ešte ďalej? Vyskúšajme dvojku. A teraz už pracujeme s týmito koeficientami. Prepíšeme si koeficient pri najväčšom člene, teda 1. 1 krát 2 je 2. 2 minus 5 je minus 3. Minus 3 krát 2 je minus 6. Plus 6 je 0. Takže dvojka je koreňom tohoto polinómu, ktorý môžeme rozložiť na x minus 2. A tieto čísla nám určujú koeficienty pri tom zvyšku x minus 3. Takže čo sme zistili? Korene tohoto polinómu sú 1, 2 a minus 3. Tento polinóm môžeme rozložiť v tvare x minus 1 krát x minus 2 krát x minus 3. Dá do tvaru súčinu koreňových činiteľov. Toto bolo možno veľa nových informácií naraz, ale nebojte sa, po pár príkladoch to rýchlo dostanete pod kožu. Skúsme nájsť korene tohoto polinómu. Keďže je to polinóm 3. stupňa, bude mať 3 korene. A tieto korene budú deliť číslo 12, absolútny člen polinómu. Takže prepíšme si koeficienty do tabuľky pre Hornerovú schému. 1x na tretiu minus 1x na druhú minus 8x plus 12. A aby som nezdržoval, vyskúšajme ako koreň dvojku. Odpíšem koeficient pri člene s najväčšou mocninou. 1. 1 krát 2 je 2. 2 minus 1 je 1. 1 krát 2 je 2. 2 minus 8 je minus 6. Minus 6 krát 2 je minus 12 a 12 je 0. Dvojka je koreňom. Pracujeme s týmito novými koeficientmi. Nezabúdajte na to, že polinómy môžu mať aj dvojnásobný koreň, aj trojnásobný, viacnásobný. Vyskúšajme znovu dvojku. Prepíšem koeficient 1. 1 krát 2 je 2 a 1 je 3. 3 krát 2 je 6, minus 6 je 0. Dvojka je znovu koreňom tohoto polinómu. No a ostalo mi už len koeficienty 1 a 3, čo značí polinóm x plus 3. Takže jeho koreňom bude určite minus 3, ale overíme si, že Hornerová schéma funguje aj tak. Odpíšeme prvý koeficient 1. 1 krát minus 3 je minus 3 a 3 je 0. Takže našli sme všetky tri korene tohoto polinómu. A môžeme ho rozložiť na súčin koreňových činiteľov x minus 2 krát x minus 2 krát x minus 3.